Slovanisti a slovanisti, vítajte vo fanzóne, vy, ktorí ste dorazili napríklad až práve teraz, ako to tam povedali páni hráčov. Tak ahojte a vítajte. Poďme sa trošku porozprávať o tom, ako sa máte, ako sa cítite pred dnešným zápasom. Všetci vieme, ako sa cítia, naši chlapci sú dlhohľadí a chcú dnes určite aj vo svojej novej krásnej sade domácich Belasom čiernych dresov ukázať, že svoju kvalitu počas leta nielenže nestratili, ale ešte ju aj zvýšili a že sú pripravení poraziť svojho už tradičného supera. Kalani, na sekundu idem vám. Chceme určite počuť aj tipy, takže dnes by to chcelo nielen vyhrať nad Mostarom, ale vyhrať aj poriadne dobrým rozdielom, takže ako to vidíte vy? 3-1 pre Slovan. OK? 2-1 alebo 3-1. 2-1 alebo 3-1, prečo si nerozhodli v tomto smere? Neviem, ako hrať Mostar, ešte sa priznám, že som ho moc nevidel, takže som povedal na fakt vyhrať. Ale vieš čo, ja úplne rozumiem tomu, že si možno nie úplne presvedčený, lebo Mostar vie byť veľmi nepríjemný super, viac toho si nás o tom presvedčil, takže aj keby to bolo 2-1, odpustíme. Jasne. Dobre, ale chcelo by to 3-1 však. Dobre, ja budem veriť tvojmu typu 3-1, je za mňa lepšie ako 2-1, myslím si, že za každého jedného z nás. Vidím, že prichádzate aj s rodinkami, čo je veľmi dobré, že chcelo by to odchytiť nejakého mladého účastníka. Áno, to vidím niekoľko kusov, ale najmladší je tu v strede. Tu je v strede, napriek tomu, že poukázalo sa sem, tak sa ťa opýtam, čo ako sa voláš, stačí krstné meno? Lukáš, ty máš najlepšie meno na svete, daj, ja som tiež Luky, čau, počúvaj ma. Dnes sa ide hrať zápas so Zlínskym Mostar. Ty už si bol niekedy na nejakom európskom kvalifikačnom kole alebo na Lige majstrov na zápase? Áno. Ako sa ti páčilo? Na akom zápase si bol? To mi povedz najprv. Nepamätáš si? Kto si nepamätá? Táto vie? Táto. Na akom zápase bol Lukáš? Struga, on napredoval všetky. Tak Struga, chápem, že si nepamätá. Keby si nepamätal Manchester City, tak to by bolo. Aj na Manchester City bol? Takže to by sme mohli tento rok vyriešiť, ak sa podarí postúpiť do hlavnej ligovej fázy a bude nejaký veľký super, tak Luky už môže ísť na nejakého. Dobre, toto je priateľka, manželka? Manželka, Pane Bože, pardon, že som si dovolil nazvať vás takým hanebným slovom, že priateľka. Pani manželka, vaše ctené meno Silvie, môžeme si týkať, však ja som Luky, čau. Takže máš tu teraz kompletné osadenstvo, to sú všetko tvoje kusky, tieto traja? To máš požičané, OK, tak ešte ja si dovolím rovno od teba odvednúť k tomu, čo je ako pripožičaný. Ty si prišiel ako kamoš, jeden predpokladám teba, asi vekovo, že chodíš tako pravidelne, že sa pripáraš k inej rodinke? No tak chodím aj tu, ale tak chodím. A ty ocino sa čo tak rozhodol, že ideš samostatný? Ja keďže som... Že dnes budeš faniť aj za ocina, to znamená, že teraz taký jeden spoločný klip na výsledok dnešného zápasu, keď dáš nejaký priemer medzi tým, ako by si typoval ty a ako by typoval tvoj Radko, ktorý tu teraz nie je, tak ako by to dopadlo? Ja typujem 3-1, ale tam sa si povedal 2-1. A tak to je už druhý prípad, kedy sa vlastne nerozhodnú, či to bude sné, alebo to je jednoznačne, že náš prostor. Dobre, uží si každopádne tento zápas celá rodina takisto. A teraz by som vás chcel poprosiť aj o takú pozornosti, pretože idem na prvú súťaž a tá bude najmä pre mladšie ročníky. Dnes máme fanzónu rozvrhnutú takým zaujímavým spôsobom, že tu vpredu vlastne pre kontraktov
nejakých storikov, kde si môžete pokývať, niečo dobre hviezda, asi. Nemám až takové aktivity, väčšina z nich sa ohráva vzadu. A práve dozadu narábo zapojil sa aj teraz pohrať, aby si dali malý turnaj 1 versus 1, to znamená 1 na 1. Vyzerá, že sú pripravení nejaký zgodný výhodné, tiež aj ty, a potom vlastne dohrali 4, takže ešte 2 sa hľadajú. Hľadajú sa ešte 2, tu teraz stále hrajú, vidím, že hrajú. Máme ďalšieho, dobrá, beží aj 4. OK. Chlapci, prosba na vás, pustili by ste prosím vás týchto chalanov, ktorí idú teraz na turnaj a potom by ste si zase nakopali. Díky moc, že to spravíte. Počkajte tu prosím, bude to ihrisko opäť vaše. Chalani, poďte sa do stredy. Keď to chcete vidieť, ako fakty budú proti sebe hrať, tak sa môžete prísť pozerať a nebudete vidieť, ako práve skutujete komentovať, takže prepáčte, ak vám bude váš.